Čaute, vítam pri ďalšom videjku. Teraz tu máme zápas, ktorý bude odohrávať v sobotu 2020 Slovensko versus Kanada. Poďme sa na to vrhnúť. Máme tu znova tú zostavu, ktorá je reálna. Máme tam znova bez legendu, teda ako to hovoril v minulom videjku, tak. Kanada bude veľmi ťažký super. Môžeme ich poraziť, môžeme ich prekvapiť, ale už to sa má. A nedostávame gól. Výborne. Sikora snažil prebojovať cez dvoch kanadských hráčov, no čo je moc nereálne. A byť úprimný. Zatiaľ sa moc nevedia dostať nejakej moc do prebrankovej časti, ale už sa tam dokázali prebojovať. Sikora, Dvorský. Bude to prvá strana branu. Montembault, čo si pomyslel, neviem asi tak. Dúfam to. Osanjič. Nemáme puk. Fúha. Ňažko. A sa mi, že toto asi aj reálne zostaví, aké sú na majstrovstvách sveta, že nie je to len Slovensko. Tak asi vyzerá. Kanada si zahrá presilovku. A Adam Sikora si ide sadnúť na trestnú lavičku. Fú, ale teraz som bol veľmi výborná šanca Kanady. Výborné kombinovanie. Ešte sa Stankohlave musí chytať. Iba to vyhadzujeme ten puk. Montembault zachytil puk a prihráva. Aspoň sme to vystredali. To vyzerá. Máme puk na hokejkách. Hráči musia vyhodiť ten puk už. Tam boli na nás hráči. Čederle, ale musí ešte zachytiť. Sikora. Mohol hneď vyraziť dopredu, ale bol tam kanadský hráč. A pozor na Glasa. Máme Honzek. Honzek. Výborná strela. Honzeka. A znova výborná strela. Quinn zachytáva puk. A sa rúti na Osanjiča, ale už tam je aj slovenský hráč. Nabíja sa tam Honzek. A Honzek musí výjsť. Osanjič má puk. Kaško Rudaš. Sukeľ. Výborná strela od Sukela. Team Slovakia's gained possession along the boards. Team Canada's got control of it now from their own end. Puck moved over to Quinn. Máme tu dlhý čas, nevideli moc žiadne šance, ale teraz môže Slovensko ísť do nejakej aspoň väčšej šance. A je tam strela, a je to gól! Matúš Sukeľ tam bol pred branu, ktorý tečoval ten puk do brány. Výborná strela, výborne pred branu, slonila ešte aj tečoval Matúš Sukeľ. Výborný gól. Slovensko vyhráva proti Kanade 1-0. To je veľmi výborný začiatok. Výborný tež pred bránu, výborne státe pred bránu. Takéto góly možno Kanade budú padať asi aj. Ale budeme hrať 22 sekúnd. Ešte hrať oslabení. Oslabení sú Slováci 100% v tomto zápase. Takže top oslabenie ubránia. Sukeľ to radšej iba vyhodí. No ale normálne to vyhodí aspoň kamera. A Krús, pozor ešte. Antoš ide dopredu ešte a iba vystrelí na bránu. A není to gól. Ale pekná strela. Ešte aspoň v záverečných sekundách. Môžeme vidieť ten teč, ktorý tam padol.
Nástroje sú lepšie aj na prihrávky, ale iba 28%, to je nič. Dobre, takže nám druhá tretina, ktorú hráme ešte oslabení. Musíme brániť a minimálne zobrať loptu, prepáčte, puk. A pozor, chyba. Laukton. Preklade to malo byť smejúci, neviem čo. Kašlík. Skúsme sa tam trochu natlačiť a tam a zahráme si presilovku. Bolo dohratie na mantinel. Narazení to je vlastne narazil na mantinel. Ste nerozumeli, tak sa mi to zdá, že to malo byť. Hráme si 4 na 4, 5 za 5 sekúnd a potom minútu a 5 sekúnd ešte presilovku. Máme tu viac miesto na ihrisku, takže máme šancu na nejaké korčuliarské výkony. A Sikora sa tam ešte prerve. A ešte tá strela, je to gól na Sikora. Je to gól nakoniec. Je to gól, dobre. Adam Sikora, veľmi výborný, vlastný gól nakoniec to je. Adam Sikora pekne bojoval sa za tým pukom a kanadský raz tam asi stukol. Takže to môžeme pozrieť, asi zvýšia. Ako tam vlastne padlo. Vyzerá, keby tam slovenský raz išiel ešte do tej hokejky. A vyzerá, že do toho puku, tak asi on slovenský raz tam čukol tej hokejky. A skôr to vyzeralo, že on tam išiel asi sám. To išiel stiahnuť ten puk na vlastnú hokejku, tak Rankáš asi vysnul, asi tak padol. To nevadí, vyhrávame aj tak 2-0. Ani takýto skóre by sme boli šťastní, keby bolo. Sam Kohlava výborne chytá tento zápas. 2-0, to je také výborné skóre. Proti Francúzsku u mňa ste mohli vidieť. Skóre, ktoré skončilo veľmi pekne, 4-2 pre Francúzov. A znova výborná strela Kanady. Honzek si tam pekne bude nábeh na druhej strane, ale puk nezachytáva veľmi dobre. Queen. A Laukton. Mudrák, výborný zákrok. Mudrák. Hlava, výborný zákrok a Mudrák bránil tam ešte. No. Ako sa menul všetky mena dokopy. Pozor. Prihráva Honzekovi a nemáme stále puk. Ale Queen tam ešte stratil puk na chvíľu. Ako zachytáva tento puk. Honzek prihráva Chromiakovi. Chromiak ešte výborná strana, tam prekočila skoro cez celé ihrisko a ešte tam bolo veľmi moc veľký bodiček. Mohol skončiť presilovkou pre Kanadu. Kašlík, výborná točka, je to gól! 3-0. Kašlík, výborná točka. Medzi dvoch kanadských hráčov, medzi jedného. Matej Kašlík, výborný gól. Máte to otočku a pekný vinkel. Vlastne na vzdialenú tyčku to tráfal. Ale predtým ešte pekná bojovnosť a vlastne pekné obohranie kanadských hráčov. Dva góly sme dali veľmi celkom pekné, tento bol najpeknejší. Jeden gól padol vlastne po chybe kanadského hráča. A zahrávame si v oslabení, ale ešte Sam Kohlava výborne drží náš tým. Udržíme si, dúfam, čisté konto v tomto zápase. Budem veľmi šťastný, aby sme si udržali fakt čisté konto v tomto zápase. A Sam Kohlava aj by bol veľmi dobrý za to chválený. Mám také potuchy, že možno hrať ďalší zápas Patrick Rybar bráne, možno proti Francúzsku. Alebo aj Adam Huska sa tam je, Patrick Rybar hlava, ja asi Adam Huska tam je, neviem. Ak sa prechodol do čisté konci, tak myslel sa. Tak čisté konto nebudeme mať už. Nevadí, 3-1, stále vyhrávame, to je hlavné. Musíme stále ešte získavať puky a
A výborný Čajkovič. Letná hodí na bránu. Tam keď sme mohli skoro získať puk a bol by to skoro až samostatný nájazd na bránu, skoro sám. 1-0, keby tam dobre vybojoval puk. Keď bránu ešte hráč. Chceli si tam klaknúť slovenský hráč. A výborný Sanko Hlavaj. Ešte stratil puk, ale to bolo isté, že stratí po taký bodiček. Tam už moc šanci nemáš na obranenie puku. Kašlík. Ešte výborné. Tam to má premyslené, ale kanadský hráč mu tam dal hokejku, keď žalkar vystreliť. Veleno. A Miers. Fú. Výborná strela, Sanko Hlavaj, taktiež výborný zákrok stále. Teraz tam veľmi tlačia Kanadiania. Iba to nahadzujeme a Sikora má stále puk. Montebaud musí chytať, Sikora sa ešte mohol možno natlačiť aj viac do tej brány. Ale neviem, či by to bol gól už. Ja si myslím, že by to aj mohol byť ešte gól, ale no, bol také len tak no. Keby sa natlačil možno viac pre tú bránu. Nevadí, vyhrávame stále 3-1. A to je hlavné. Končí nám druhá tretina. Ale ešte Kanada má výbornú strelu a už iba vyhoďme. A fú. 3-1. Fú, teraz sme si museli oddychnúť. Aj oddychnúť si museli teraz, ale aj vdychnúť si museli. Nedostali gól, máme 8 strel, z toho 3 góly, Kanada iba 18 strel a 1 gól iba. Bilancia zo strana góly je veľmi výborná. Rozohráva sa, prehrali sme podľa mňa už rozohranie. A vidíš, čo hovorím, neviem čo rozhrávať. Toffoli, oj! Bol tam hráč pred pred našu bránu. A Sikora bol tam tečovaný puk. Dvorský sa dostal pred bránu úplne sám. Kanadskí hráči sa vôbec nebránili, kanadskí hráči. Máme 9 strel a oni 19. Sikora tam možno Dvorský sa prebojoval ešte. A výborná strela od Dvorského. Dvorský výborne tam obtučkoval kanadských hráčov. Osandi Čederle. A dostal bodiček. Príjemný. On sa dostal pred branu a dobre to tam dával. Teraz pozor na Queena. Zase pred branu a Sanko Hlavaj, výborné. Výborné Sanko Hlavaj. 3-1, môžeme dostať veľa gólov, úplne veľké šance na úplne gólovky. Ktoré samozrejme nepremením, čo je veľmi dobré. A pozor, robíme chybu. A majú veľký tlak a Tyčka. Tyčka nás zachránila. Sme na puku. Monzek bol poslaný na zem. Ok, ešte stále má puk. Aj ten bol poslaný na zem. Mudrák. Výborne Krištof. A je to gól! Je to gól! Krištof! Výborne, 4-1. Výborný gól, 4-1. Výborne. Krištof, výborne, výborne. Michal Krištof. Neviem, kde hrá Michal Krištof, ale výborne hrá.
To môžeme pekne pozrieť. Prebola cez kanadského hráča. Hlavne rýchlostne. A to Slováci sú veľmi výborní na rýchlosti. 4-1, výborne. To je to, čo chceme vidieť. Strelu. Kaštík aj zachytávanie dobrých pukov. A Čakovič môže znova do brány a vystreliť tam. Výborné zachytenie puku. Aj výborná strela, prebojovanie. Dobre. Tam mi zdalo, že som dostala taká chybička, ale dobre, nestala. Nás tlačia. Pozor na to. No, taký možno aj faul by som to nazval. Už iba držíme puk na svojich hokejkách. A ešte môžeme si tam dať gól. Tam gól to není. Až zahrajú presilovku, teda nedajú gól. 52 sekúnd do konca, až zahrajú presilovku za seknutie. Dobre, nevadí, nemusíme pozerať všetko. Neunavený, potrebujeme vystriedať. Ideme to držať za bránou, vybavené. Vydať prípadne. Vystriedajte. To ma furt napáda. Dobre. My ste tam zadržali jedného hráča. Koch, ešte tam bola výborná strela. A to 2 sekúnd. Toffoli sa ešte rúti na našu bránu. Pozrieme, dostali ešte gól. Samko hlave, výborný zákrok. Poďme ešte rýchlo, prípadne dať gól. A končí tento zápas 4-1. Dobre, musíme pozerať. A sa veľmi rýchlo ponáhľam. Celkom teraz. Dobre, mali sme to veľmi dobrý hokej proti Kanade 4-1, čo ma veľmi prekvapilo. Hráme semi-profesionálne, sa zmení na profesionála. Keď to majstrovstvá sveta, tak by sa patrilo. Dobre, toto videjko ľúbilo a sa s vami lúčim.